Takže dobrý deň, moje meno je Patrik Modrocký, som absolventom Technickej fakulty v Nitre. Predstavujem vám spoločnosť MB Service, v ktorej pracujem na oddelení obchodu ako vedúci obchodného oddelenia. Naša firma vznikla v roku 2008 a sme predajcami špeciálnej techniky, to znamená od zametacích vozidiel, sypacích vozidiel, nejaké špeciálne techniky na obnovu asfaltových povrchov, komplet techniky, ktorá sa využíva v cestárskom segmente. Poskytujeme takisto aj servis týchto strojov, kompletá strojov, to znamená montáž jednotlivých nadstavieb na vozidlá. Ponúkame v podstate ucelený servis, to znamená, že servis ako podvozku, tak aj nadstavby v jednom mieste. A ešte by som spomenul, že sídlime v Moravanoch nad Váhom pri Piešťanoch, čo je asi 45 minút do Nitry. Zúčastňujeme sa tejto akcie už asi tretíkrát, v podstate z toho dôvodu, že väčšina našich zamestnancov sú absolventi tejto fakulty a vidíme v tom potenciál, že v podstate osloviť tých študentov, ktorí majú záujem o takúto techniku. Máme stále otvorené nejaké pozície, na ktoré hľadáme nejakých potenciálnych zamestnancov, či sa týka obchodných aktivít ako obchodný zástupca, alebo potom do servisného strediska ako nejaký diagnostický technik, následne aj do technického oddelenia, ktorý rieši od nejakých administratívnych záležitostí, komunikácia s ministerstvom dopravy, legalizácia tých vozidiel na jazdu po cestných komunikáciách a podobne.